Projekt IBV Bolerás ponúka 18 moderných rodinných domov v tichej a zelenej lokalite na konci obce Bolerás. Na výber máte zo 4 typov prízemných domov, od klasických bungalovov so sedlovou strechou až po domy s rovnou strechou v minimalistickom štýle. Domy sú navrhnuté premyslene, s dôrazom na kvalitu bývania a možnosť menších dispozičných úprav podľa vašich predstáv. Z domov si užijete krásny výhľad na Smolenický zámok a okolie je ako stvorené na prechádzky a oddych v prírode. Lokalita ponúka úplne novú infraštruktúru, nové cesty, chodníky a moderné osvetlenie. V pešej dostupnosti nájdete základnú školu s materskou školou, potraviny Coop Jednota, Môj obchod, zmrzlinu, lekáreň a vlakovú stanicu s priamym spojením do Trnavy. IBV Bolerás, pokojné bývanie s atmosférou vidieka a komfortom mesta na dosah. Viac informácií nájdete na ibvboleras.sk.